Sanitarium je point and click adventúra, ktorá nejde prehliadnuť. Je tak špecifická, že ju každý pozná. Väčšina z vás hrala aspoň demo verziu, ktorá sa odohrávala v Blázinci. Pamätám si, že som bol z dema nadšený, vtiahla ma hustá atmosféra, výborne vykreslená úvodná lokácia, ako aj skvelý dubbing, takže som si chcel zahrať plnú verziu. Sanitarium je psychologický horor, v ktorom nebudete vedieť rozlíšiť realitu od sna a budete sa potácať na hranici príčetnosti. Budete sa cítiť, ako by vás Sandman na silu prinútil snívať a vy zažívali tie najhoršie predstavy, ktoré sa pretvorili z vašej minulosti a nie príliš pekných spomienok. Sanitarium vyrobila spoločnosť Dreamforge Entertainment, vyšla v roku 1998 na Windows a v 2015 aj na iOS. V predajoch bola veľmi úspešná. Predalo sa okolo 300 000 kusov, čo firmu posunulo dopredu, no potom vydala ešte ďalšie dve hry a na prelome milénia musela zavrieť svoje dvere kvôli finančným problémom a nemožnosti nájsť pre svoju novú hru o vlkodlakoch vydavateľa. Už sme tu od nich mali Anvil of Dawn a pred Sanitarium vyrábali hlavne RPGčka. Potom prešli na stratégie a vytvorili jednu jedinú adventúru. Čo sa týka Sanitária, to bolo po vydaní úspešné a oceňované ako adventúra roka, no v tom istom roku vyšiel Grim Fandango, ktorý bol oveľa úspešnejší. Hon, you're not gonna believe it. I found the answer. All those years, I should have seen it. There's more. I'll tell you when I get home. Intro hry vám toho o príbehu a hlavnom hrdinovi moc nepovie. Max sa chystá domov a počas jazdy volá svojej žene, že konečne našiel po dlhých rokoch odpoveď. Nevieme na čo, no je z toho taký nadšený, že dupne na plyn a v nebezpečnej zákrute stratí nad vozidlom kontrolu. What's happening? Where am I? Prebudíte sa v Blázinci s obviazanou hlavou a hneď na prvej obrazovke vidíte troch šialencov, ktorí majú podobné oblečenie ako vy. Jeden mláti hlavou o stenu, druhý si pre seba niečo mrmle a tretia robí divné pohyby, ako by mala krídla. Pekná sebranka. Zistíte, že chodíte podržaním pravého tlačidla myši, čo pre imerziu je oveľa lepšie než také klikanie, kam chcete ísť. Mrmlajúci koktavý Don vám prezradí prvé informácie o tomto svete. Hra má kvalitný dubbing a môžete si stiahnuť aj češtinu. Tá ale nie je kompletná, má chyby a posledné lokácie zostali nepreložené, no aj tak ju odporúčam, ak máte problémy s angličtinou. V Blázinci sa musíte dostať do riadiacej veže, kde je prvá jednoduchá tutorialová úloha – zapnúť televízor. Je v ňom krátka nahrávka hlavného hrdinu a doktora, z ktorej sa dozviete ďalšie malé kúsky informácií. Keď aktivujete kľúčom aniela, ten ožije a začne sa s vami rozprávať. Tu začína v podstate hra a celé šialenstvo. Moc z príbehu prezradzať nejdem, pretože ten vás bude tiahnuť vpred a na úplnom závere zistíte, čo sa stalo a všetko sa poskladá do seba. V recenzii sa pozrieme na puzzly a rozobrieme si oblasti, v ktorých sa budete pohybovať. Hadanky nie sú zložité, väčšinou som sa zasekol na tom, že som prehliadol na zemi nejaký predmet, ktorý sa nezdal ako predmet, alebo som nevidel cestu k nejakomu NPCčku, ktoré bolo zakryté budovou. Inak sú logické úlohy v hre veľmi jednoduché. Budete používať pokus omyl. Aj používanie predmetov z inventára je ľahké. Tých predmetov zase nie je veľa, takže vždy budete vedieť, kam ich použiť. Po rozhovore vás aniel teleportuje do novej dimenzie, zvláštneho opusteného mesta, kde sú len deti s divne deformovaným telom alebo tvárou. Je ich strašne veľa. Každé má svoje meno, svoj vlastný text a dubbing, čo je super, no väčšina z nich vám povie to isté, len inak. Aj tak si s každým musíte pokecať, ak neviete, kam máte ísť a čo máte robiť, aby ste si náhodou nezabudli vypočuť nejaký dôležitý rozhovor. Nejdem prezrádzať, kde sú dospelí, alebo čo sa s nimi stalo, alebo prečo sú po celom meste len zmutované deti. Na to prídete sami po malých krokoch.
Táto oblasť je obrovská, asi najväčšia v hre. Strávite v nej kľudne aj 2 hodiny. Pritom celú hru som dohral za približne 8 hodín. Prvá lokácia ma vyčerpala, do ďalších sa mi už moc nechcelo a do hrania som sa musel nútiť. Výborným odkazom bola číselná kombinácia od drevených vrát, 451 stupňov Fahrenheita od Bradburyho, to ma potešilo. Tu si prvýkrát zabojujete, zoberiete kosu a budete sekať útočiace vrany. Na konci dlhej tekvicovej cesty na vás zautočí oživlý strašiak, ktorému musíte najskôr zničiť všetky tekvice, aby ste ho zabili. Bola to osviežujúca minihra a v hre ich bude niekoľko. Toto bola z nich najdlhšia. V stodole nájdete hlavnú príčinu, prečo je toto mesto také, aké je, a nezabudnite si zobrať zo zeme kľúč. Ja som ho prehliadol a potom som musel dlho hľadať, čo som zabudol zobrať. Alebo zobratie malého kameňa pred kostolom. Niektoré predmety na zemi moc dobre nie sú vidieť, preto pomaly preskúmajte každú časť obrazovky. Ak je aktívna, lupa sa začne pohybovať. Negatívom je pohyb Maxa, ten je príliš pomalý a než niekam dokráča, hrozne dlho to trvá. Druhá lokácia vás teleportne späť pred Blazinec. Okrem ďalších mentálne chorých ľudí stretnete aj personál a doktora, ktorý pacientom púšťa príšernú hudbu. Aj Maxovi príde strašná. Tu môžete meniť a v závislosti na tom sa bude meniť aj správanie pacientov. Stretnete fanatického kazateľa Boba, ktorý káže svojmu stadu figurín a svoje košte prezýva ako svatú hulu. Na konci oblasti si ešte vyriešite puzzle s presmerovaním vody. V ďalšej lokácii s cirkusom budete hrať za malé dievča Sáru. Oblasť je opäť ako v prípade mesta s deťmi obrovská a pri cirkuse si výmenou za lístky môžete vyskúšať rôzne hry. Táto časť mi prišla najnudnejšia. Na konci v jaskyni si zahráte krátku akčnú minihru. Časť v dome vám čo to objasní aj vďaka novým spomienkam a prízrakom, ktoré sa budú v ňom objavovať. Strašná časť je v laboratóriu, ale to je kvôli češtine. V texte musíte hľadať písmená, ktoré boli pôvodne v angličtine, takže sú kľudne aj mimo textu a v závere z nich musíte poskladať anglické slovo. Kvôli tomuto puzzle češtinu neodporúčam, inak sa obratíte na návod, aké slovo máte poskladať. Keď sa dostanete do bizarného sveta kyklopov a hmyzu, ktorí chcú ovládnuť svet, hra začne byť oveľa lepšia a aj ostatné lokácie po nej ma bavili viac. Všetko začne dávať väčší zmysel, začnete si všímať podobnosti s Maxom a uvedomovať, čo sa vlastne stalo. Hmyzí svet v úli môže byť pre niekoho odporný. V jednej časti nájdete hmyzáka ako pitve nejaké prerastené decko. Dostanete sa k larvám, kde sa chovajú ľudské plody v skúmavkách, takže ak vám predchádzajúce lokácie neprišli dostatočne šialené, tu autori ukázali svoju zvratenú fantáziu. Puzzle opäť nie sú zložité. V prvom musíte hľadať zmenou krídel vážky symboly a správne ich nastaviť, a druhá hádanka je hudobná, musíte zopakovať v správnom poradí melódiu. V Marnici sa zase budete snažiť otvoriť zapečatené dvere, rozbijete bustou stenu a nájdete správne symboly v azteckom kalendári. V poslednej väčšej lokácii v stratenej dedine si zahráte za azteckého bojovníka, ktorý bol povolaný, aby zachránil obyvateľov od tyranie zlého boha. Musíte nájsť 3 totémy z 3 chrámov, aby ste si otvorili cestu do labyrintu. V ňom, ak zomriete, tak sa objavíte na začiatku. V labyrinte sú slepé cesty, ktoré sa rozpadajú, a nebezpečné pasce, takže toto je ďalšia taká akčnejšia pasáž. Posledné 2 oblasti prezradzať nejdem, pretože sú krátke a prejdete ich za pol hodinu. Sanitarium odporúčam, je to výborná originálna hororová psychologická adventúra, ktorá ide dobre aj na nových systémoch. Len si treba zvyknúť na nižšie rozlíšenie, no ak chcete zažiť kvalitný príbeh, zahrajte si ho.